V tomto videu si dneska navrhneme a vytlačíme dačo z tejto triedy tlačiarne. Teraz sa máme preniesť do počítača a idem vám ukázať, v akom programe to robím a mám už aj návrh, čo ideme robiť. Ja som nechal, minulom som klikol, že nenahrávanie, tak vám to idem zrekapitulovať. Čiže máme to tu. Čiže ja som si proste urobil toto YouTube logo, máme to tu. Takto som si to dal, že Alexor, môžeme to dať ešte tak, chápeš? A teraz už som si to exportoval, lebo som to natočil, čiže som si to všimol. Teraz ideme do súbory nasiahnuté. No, ja som si to už vlastne otvoril, takže to vyzerá takto, bude to celé modré, aj to YouTube button bude modrý, nevadí, lebo nemám iný, ten na to jednofarebná tlačiareň, takže tak, a teraz to ideme dať Start Slice, takže to takto vieš urobiť. Nie to okolo bude vrstiev, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to bude veľa vrstiev, to budú veľké písmenka. Čiže dáme si to ešte raz, dáme takto a dám si to, že menšie, chápeš. Je to na zemi, malo by byť. Takže to bude takéto, hej. Logo, tam sú iba 3 vrstvy, čiže to bude možno také tenké a toto tu bude také, tie písmenka také, hej. To je, neviem. A my sa teraz stačí, takže si teraz dáme export. Čiže máme SD kartu a teraz to tu dáme pekne takto, dáme uložiť. Dáme cancel, dáme takto, čiže tu bude to robiť 32 minút, čiže o 32 minút sa vám ozvem. A teraz vám idem ešte ukázať, že ak sa to tlačí. Ja vám potom dám timelapse, aby ste to mali také, že bim, tip top. Takže ideme na to, ideme sa premiestniť tam. Čiže ja mám toto takto, že pre cable management, čo? Lebo toto ide, túto svetelka by malo dobre vidno. Však, aký setup, dobre, nie? To si nevšimajte, ani to sú lieky všetko. No a ideme si dať ajka, ideme si dať to raz otlačiť, čiže môžeme si to odtiaľto zabrať, takže. Čiže túto SD kartu ideme do tohto portu tu, hej, ale najprv zapneme to dozadu. OK, už sa to načítava, takto tu pekne, hej. Takže najprv na to musíme dať lepido, čiže kúkaj, dáme tam tú SD kartu, je tam, musíme to potrieť lepidlom, aby to tam držalo. Dobre, ešte tu. Dobre, a neviem ani aké to bude veľké, ale takto to dáme. Dobre, to som možno trošku prehnal. Teraz sa môžeme zatvoriť. Dáme si to takto, dáme si SD kartu, dáme si Alexor, nevidím na to, vidíš. Tak, teraz sa to zahreje na 140 stupňov, potom sa to začne tuto kalibrovať. Najprv, že tu tak po bodoch a potom na 200 stupňov to zohreje. Takže ja mám to tam teraz timelapse, takže kúkajte. Takže ideme sa na to pozrieť, už to je urobené a tu je výsledok. Opatrne hlavne, lebo to je také, že to sa dáme takto, toto si dáme toto môžeme vypnúť tlačiareň. Ty, ukáž, ak to vyzerá dobre. Akože teraz, aké je to, hej. Takže takto dajme. Je to také, že nie je to ani moc také hrubé. YouTube button ten už vôbec nie. Ten YouTube logo, ale vyzerá to dosť dobre. No takže takto, počkaj, si to tak ľahne, takže dig ešte, jak tam je to lepidlo, tak mi to takto pekne drží. Takže tuto môžete vidieť ten výsledok, ja som vám už tu ukázal aj také videá. No a ak sa vám toto video páči, dajte like, odber a čaute. A nezabudnite napísať toho do komentárov, že čo by som mal v ďalšom videu natočiť a dajte mi môžete mi dať kľudne aj taký nápad, čo by som mohol s tou tlačiarňou akože robiť, akože vytlačiť proste taký ten nápad, čo by som tam mohol vytlačiť. Bohužiaľ tento moment už nemám, to sme mali iba požičané, takže nič z toho. Tú čapku mám aj ak som späť. Ešte vám chcem povedať, že toto video, čo teraz vidíte, som točil presne pred... Už nepamätám, počkaj, pozriem sa. Tá doba ubehla, lebo proste ma už prestal ako baviť YouTube, dalo by sa povedať, ale chcem to obnoviť naspäť, toto leto, lebo mám pár zlých správ. Ja som to už dal v minulom videu, čo ste mohli vidieť. A tak no. Ale hlavne, že mám to všetko v poriadku a tak. Takže ideme sa ešte pozrieť na dotok, kedy som to začal točiť, hej. Bolo to natáčané 22. februára 2025 a dneska je 26. júna. Dneska streamam toto video a neviem, kedy ho uvidíte, ale tak. No takže sa im ku tomu vrátiť, to som rád, že ma to tak pozbudilo a dajte like, odber a čaute. Držte sa.